Ahojte, srdečne vás zdravím, dobrý deň. Myslela som si, že videí ohľadne podvodov, realitných podvodov v Egypte je na mojom YouTube dosť, ale mýlila som sa. Preto som sa rozhodla natočiť toto ďalšie video, kde budem hovoriť o ďalšom druhu podvodu od jednej nemenovanej realitnej maklérky, na ktorú som už upozorňovala. Nemôžem ale spomínať jej meno, pretože by ma mohla udať za ohováranie. Čo už aj urobila mimochodom, ale nemala na to žiadne dôkazy. Takže týmto ju srdečne zdravím. Nech sa páči, takže jej ďalší typ podvodu je taký, že vám vlastne predá nehnuteľnosť v rezorte s tým, že klientovi dodá zmluvu, ktorá je v slovenčine. Vlastne to nie je ani zmluva, je to len vlastne rezervácia nehnuteľnosti v slovenskom jazyku a rezervácia nehnuteľnosti s jej realitnou kanceláriou. Prosím pekne. Klientovi, aby zalepila oči, tak dá nejaký zdrab papiera napísaný v angličtine len, kde je napísané meno majiteľa a meno kupujúceho, suma a číslo apartmánu a proste podpis. Takže nie je tam vôbec žiadna kúpno-predajná zmluva, nie je tam vôbec žiadna zmluva s manažmentom, ktorá je nevyhnutná, keď sa kupuje byt v rezorte. Klient samozrejme zaplatil, dostal kľúče a myslel si, že je vybavený. Samozrejme nie je, pretože nemá dostatočné doklady. Samozrejme, management od nej vyžaduje zaplatiť dane za danú nehnuteľnosť. A toto je práve to, prečo oni tým klientom nedávajú podpisovať zmluvu s managementom, pretože sa chcú tomuto kroku vyhnúť. Sú to vlastne zvýšené, navyše poplatky, ktoré oni zataja pred tým kupujúcim. Sú to poplatky za daň a sú to poplatky za vlastne prepis majiteľa v rámci rezortu, za ktorý si každý rezort vždy pri predaji účtuje nejaké percento z tej kúpno-predajnej sumy. A toto zatají, môže to byť pár tisíc eur, a toto zatají pred tým kupujúcim, a vlastne aby zhrábla províziu, aby urobila predaj a tým pádom je to pre ňu vybavené. No ale pre klienta toho, vlastne, čo to kúpil, nastáva veľký problém, pretože nevie sa dostať k svojim dokladom, pretože sa už nevie dopracovať k tomu predávajúcemu, k tomu pôvodnému majiteľovi, ktorý vlastne musí prísť podpísať ten papier, že sa vzdáva tej nehnuteľnosti v rámci rezortu. A tým pádom rezort je schopný podpísať alebo pripraviť ďalšiu zmluvu s novým majiteľom. Ale samozrejme ten kupujúci musí zaplatiť tie poplatky pri prevode a musí zaplatiť daň. To sú teraz nové podmienky všetkých rezortov, že nechcú vydávať zmluvu s managementom, pokiaľ nie sú vyrovnané poplatky za daň za jednotlivé nehnuteľnosti. Prosím vás, hovorím to 345. krát a budem to hovoriť dookola. Pošlite toto video ďalej. Dávajte si pozor, cez koho kupujete, či máte kompletné dokumenty. Pokiaľ aj nekupujete u mňa, prosím vás, nechajte si to overiť, ten právny postup, či je to v poriadku, či ste kúpili správne. Kľudne so mnou konzultujte aj cenu nehnuteľnosti, pretože sa mi veľakrát stalo, že klienti kúpili úplne predraženú nehnuteľnosť, alebo klienta postavili pred hotovú vec, keď už išiel podpisovať, že sa zrazu cena navýšila o nejakých 3000-4000 eur. To je, prosím vás, absolútne neseriózne jednanie. Takto sa nehnuteľnosti nepredávajú, teda ja ich takto nepredávam a ja klienta informujem o všetkých poplatkoch, o všetkých plusoch aj mínusoch. Každé rozhodnutie nechávam na klienta, tak by to proste malo byť. Ja ho informujem a on sa musí rozhodnúť. Srdečne vás zdravím z Egypta a kupujte správne, prosím vás.